Zadaním bolo vytvoriť festivalovú prezentáciu novej vizuálnej identity slovenskej sporiteľne s claimom Budúcnosť je vaša po kreatívnej a exekučnej stránke. Na celý koncept, ako aj každú aktivitu, sme sa pozreli z iného ako štandardného uhla pohľadu. Doniesli sme na festival to, čo ľudia hľadajú, relax zónu, tieň, tvorivé aktivity, fotopointy. Podarilo sa nám vytvoriť najfarebnejšiu a najfotografovanejšiu zónu na festivale, ktorá žila od rána až do noci. Na pomoc sme si prizvali Mária Bihariho s projektom Ihrisko a chalanov z Wall Design, ktorí namalovali grafické návrhy od OV Pictures. Spolu so Slovenskou sporiteľňou sme premenili budúcnosť na pohodu. Čo si vymyslíme, to aj zrealizujeme.